základových konštrukcií, tak vždy robíme základové pásy, základové pätky a teda následne základovú dosku. Hlavná konštrukcia, takže tam sa roznášajú potom všetky, dá sa povedať, váhy a tlaky z celej stavby. Takže sa to volá základy, lebo to stojí všetko. Pri tom to treba dávať samozrejme konštrukčné pozor, aby boli dodržané všetky normy a výstuže a proste triedy betónu a týchto veci, aby sa nič nepodcenilo, lebo následne to môže mať nejaké následky, samozrejme, áno, ktoré pri podcenených nejakých základových konštrukcií tak môžu byť následky nevratné, už aj neupraviteľné, že oni začnú statické zmeny na tom dome, nejaké trhliny a to už sú dosť závažné porušenia, alebo to sa nám nepále stalo, takže na to si treba dávať určite pozor. No a následne ideme do vodovým morivom, stužujúce vence, strecha a tým pádom máme znovu stavbu hotovú. Potom nasledujeme okná, dvere, uzavretú stavbu a už idú profesisty.